Čau, takže sme tu na Growtopii a toto bude iba krátke video, ale našiel som človeka, ktorý sa ma snažil okašľať, čiže tu budete vidieť úplný skam. Kde som to bol? Áno, Prosky World. Aha, chce po mne, aby som dropol horsey. OK, I drop. Napíšem mu, že don't have jak sa povie, dobre, napíšem mu to takto, I think you scam me. No, takže som zvedavý, but what's the price? Dropnem mu tam nejakú šitnú vec. Jak vidíte, non-mods visible. Jasné, že ma chcú okašľať. To je jedno, dropnem mu tam proste niečo takéto. Vidíte, jaký je prefikaný? Nevadí. Dobre, tak mu tam vhodím. No proste nechce sa mi prísť o žiadne veci, čiže pro saber aj pro saber 1 unit sorted by vidíte, takto sa to robí, takže čau.